Ahojte priatelia, dnes hovoríme o modernizovanom Suzuki S-Cross 1.5 Comfort Plus All Grip Mild Hybrid modelového roku 2025, kompaktnom crossoveri s pohonom všetkých kol, ktorý spája praktickosť, úspornosť a moderné technológie. Zvonku má S-Cross striedmy, no sebavedomý dizajn s výraznou maskou chladiča, LED svetlami a ochrannými prvkami karosérie, ktoré zvýrazňujú jeho terénny charakter. V interiéri ponúka výbava Comfort Plus priestranný interiér, kvalitné materiály, pohodlné sedadlá, moderný multimédiálny systém a panoramatickú strechu pano, ktorá zvyšuje pocit priestoru a svetla. Vozidlo je vybavené benzínovým motorom 1.5 s mild hybridným systémom v kombinácii s automatickou prevodovkou. Celkový výkon dosahuje 85 kW alebo 116 koní, pričom systém All Grip zabezpečuje lepšiu stabilitu a trakciu na klzkom alebo náročnom povrchu. V reálnych podmienkach zostáva spotreba paliva v tejto triede mierna, čo robí model praktickým pre každodenné používanie aj cestovanie. Suzuki S-Cross 1.5 Comfort Plus sa vyrába v závode Maťar Suzuki v Maďarsku, ktorý je jediným výrobným centrom Suzuki v Európe, odkiaľ sa vozidlá exportujú do mnohých krajín, a materskou spoločnosťou značky je japonská Suzuki Motor Corporation. Ďakujeme za sledovanie, osobitná vďaka za lajky, prihláste sa na odber, ak máte radi autá, a dovidenia.